Dobrý deň, takže ideme na ďalšiu videohodinu. Táto videohodina sa tiež ešte týka výpočtov, ktoré by som s vami týmto spôsobom chcela zopakovať. A je to časť výpočet z chemickej rovnice a zmiešavanie. Obidve tieto časti ste mali aj v analytickej chemii, neviem, možno aj v laboratórnej technike, takže možno to bude pre vás len opakovanie, možno niektoré veci dotiahnete ešte a aby ste v tom skrátka boli doma. Takže dajme si nadpis a to výpočty z chemickej rovnice. Pri príkladoch, kde máme počítať na základe chemickej rovnice, prvým krokom je zapísať tú samotnú chemickú rovnicu. V zadaní príkladu väčšinou mám uvedené, ktoré zložky reagujú a čo vzniká. Ak mi je niektorá zložka v tom zadaní chýba, tak si ju viem do tej rovnice doplniť na základe nejakých poznatkov z iných častí chemie. Takže vo všeobecnosti prvý krok je teda zápis rovnice. Takže všeobecne by sme zapísali, že teda reaguje nejaká látka A s látkou B, sú to teda reaktanty, a vznikajú nejaké produkty C a D. Druhý krok, ktorý musím urobiť, je úprava rovnice. Musím dať po druhé, úprava rovnice. To znamená, že počítam atómy na jednej a na druhej strane rovnice, lebo viete, že sa počet atómov musí rovnať, pretože počet atómov pri chemickej reakcii zostáva nezmenený. Nemôže sa žiadny atóm stratiť, ani nejaký nový vzniknúť. Takže dopíšeme stechiometrické koeficienty. Zatiaľ to robím len takto vo všeobecnej rovine. No a ďalším krokom, musíme dávať dvojbodku, ďalším krokom je, že vždy v zadaní niektorú z týchto látok poznám a niečo o nej bližšie viem. Keď máme zapísanú chemickú rovnicu a máme ju správne upravenú, tak sa ďalej pozrieme na zadanie a vždy jednu z tých látok, ktoré sú uvedené v tej rovnici, máme zadanú. Takže napríklad by sme mali zadanú hmotnosť látky B, čiže jeden z reaktantov. K tejto hmotnosti ja viem zistiť molovú hmotnosť tejto látky, buď teda priamo z chemických tabuliek, alebo s výpočtom z periodickej sústavy prvkov. A z týchto hodnôt viem vypočítať látkové množstvo. Iný prípad môže byť, keď mám zadaný objem nejakej látky, ktorá reaguje, respektíve jej čistotu, to znamená, že či je to 100% čistá látka alebo nejaká zriedená látka, takže poznám jej hmotnostný zlomok, alebo poznám látkovú koncentráciu. No a znova, z látkovej koncentrácie a objemu tej látky, také škaredece, zase z týchto hodnot znova viem vypočítať látkové množstvo. Takže k tomuto sa potrebujem dostať, že z tej látky, ktorú poznám, musím vypočítať látkové množstvo. Teda z tých hodnot, ktoré poznám o tej látke, vypočítať látkové množstvo. No, takže ďalej pokračujeme tým, že zistíme, ktorú tú látku chceme vypočítať. To znamená, že môžeme potom vypočítať z tohto látkového množstva ktorúkoľvek z tých látok, ktoré sú uvedené v tej rovnici. A to znamená, že dám si do pomeru vždy látkové množstvo tej látky, ktorú chceme počítať. Čiže napríklad si vyberieme, že by sme chceli počítať látku C. Takže vždy do čitateľa zapíšeme látkové množstvo tej neznámej látky a lomeno látkové množstvo, ktoré poznám. Čiže to bolo toto látkové množstvo tej látky B. No a pomer týchto látkových množstiev bude vlastne pomer stechiometrických koeficientov z rovnice. To znamená, že látka C má stechiometrický koeficient všeobecne malé C
a látka B má všeobecný stechiometrický koeficient B. Takže to C a B budú nejaké konkrétne čísla. Potom upravíme tú rovnicu, čiže tie čísla z rovnice stechiometrické koeficienty poznáme. Poznáme aj látkové množstvo tej látky B a toto je naša neznáma. Takže potom už iba upravíme rovnicu, čiže to znamená krát látkové množstvo tej látky B a už tým pádom to máme vyjadrené. Tak. A vypočítame toto látkové množstvo. Takýmto spôsobom môžeme vypočítať látkové množstvo ktorejkoľvek látky z tej rovnice. Čiže ak by sme chceli počítať látku A, tak látkové množstvo látky A lomen látkové množstvo látky B, stechiometrické koeficienty A ku B a vyjadrím. Keby som chcela počítať látku D, tak znova látkové množstvo látky D lomen látkové množstvo látky B, stechiometrické koeficienty z rovnice a vyjadrím. Ďalej potom v zadaní býva otázka, že koľko. Buď koľko nejakej látky vznikne, alebo koľko nejakej látky musí reagovať. Takže pokračuje znova ďalej výpočet a to. Buď na otázku koľko odpovieme látkovým množstvom, to znamená koľko molov tej látky bude reagovať, alebo koľko molov tej látky vznikne. Druhá odpoveď na otázku koľko je, aké množstvo, čiže koľko gramov tejto látky bude reagovať alebo vznikne. A to vypočítame pomocou látkového množstva a molovej hmotnosti. Takže tu zase vychádzame z tej definície, alebo teda respektíve zo vzorca pre molovú hmotnosť a vypočítame hmotnosť tej látky. Ďalej potom, toto platí pre akúkoľvek látku, či je pevná, kvapalná alebo plynná. Ak je tá látka plynná, takže môžeme si poznačiť, ak je to plyn, ktorý teda sa správa za normálnych podmienok podobne ako ideálny plyn. Takže buď tam máte takú poznámočku, že za normálnych podmienok alebo správa sa ako ideálny plyn. Takže môžeme si tam dať za normálnych podmienok. Čiže vtedy platí, že každý plyn zaberá za týchto normálnych podmienok rovnaký objem, teda jeho jeden mol, hej, zaberá rovnaký objem a to je ten tzv. Molový objem, čo je konštantou. Takže vtedy môžeme počítať s touto konštantou, to znamená, máme vypočítať objem toho plynu a to bude látkové množstvo a nie teraz molárna hmotnosť, alebo teda molová hmotnosť, ale krát molový objem, čiže Vm a to je konštanta a je to 22,414 decimetrov kubických na mol. Čiže každý plyn zaberá za normálnych podmienok, ak sa správa ako ideálny plyn, jeho jeden mol zaberá rovnaký objem a to je 22,414 decimetrov kubických. Takže ak chceme vypočítať objem a je to plyn, použijeme na to tento molárny, alebo tá molový objem. Ďalšou možnosťou je, ak je to kvapalina. A máme tiež vypočítať jej objem, tak vtedy máme zadanú hustotu tej kvapaliny. No a keďže vieme, že hustota je definovaná ako hmotnosť lomeno objem, čiže hmotnosť jednotka objemu tej látky, tak vlastne potom môžeme objem vypočítať, zase budem voliť tú látku C, ako M lomeno R. Čiže M tej látky C lomeno R, ktorú máme hustotu zadanú. Tretia možnosť je, ak máme k dispozícii, alebo máme vypočítať, koľko potrebujeme x percentnej látky. A to znamená, že vždy
tú hmotnosť, ktorú vypočítame priamo z rovnice, cez látkové množstvo, tak vždy vypočítame hmotnosť 100% látky a až následne ju musíme prepočítať na x%. Tieto čiastkové výpočty ste mali uvedené v tom minulom celku, kde som vás učila vlastne túto časť, alebo teda sme zopakovali túto časť, ako prepočítam tú 100% látku na x%. A presne tu sa to využíva. To znamená, že priamo z látkového množstva vypočítame následne hmotnosť, tak ako som vám ukazovala, čiže látkové množstvo krát molová hmotnosť. A to bude ale hmotnosť 100% čistej látky. A potom to musím prepočítať na x% látku a to môžem prepočítať dvomi spôsobmi. Prvý spôsob je cez hmotnostný zlomok, kde v čitateli mám hmotnosť 100% látky a v menovateli hmotnosť x%. Čiže tu poznáme hmotnostný zlomok, lebo poznám, koľko percentnú látku, o akú teda sa jedná. 100% vypočítam z toho látkového množstva a molovej hmotnosti a túto x% budem mať ako neznámy. Iný spôsob je cez tú trojčlenku, to znamená, že M1 je hmotnosť 100% látky, M2 je hmotnosť x% látky a bude to teda nepriama úmera. Hej? Čiže podľa toho potom zapíšeme aj trojčlenku. Teraz si to ešte teda zhrnieme. Ak máme príklad, ktorý je zameraný práve na výpočet z chemickej rovnice, tak prvé, čo urobím, je zápis rovnice. Druhé, čo urobím, je úprava rovnice, čiže dopíšeme stechiometrické koeficienty. Tretie, čo urobím, je, že zo známej látky vypočítam látkové množstvo, teda z tých hodnot, ktoré o nej vieme. Zo známej látky výpočet látkového množstva, či už cez molovú hmotnosť, alebo cez hmotnosť, teda molovú hmotnosť, alebo cez objem a látkovú koncentráciu. Potom po štvrté urobím pomer látkových množstiev podľa toho, ktorú látku chcem počítať. Vždy do čitateľa, aby ste to mali také zjednodušené, tak vždy do čitateľa dáme látkové množstvo tej látky, ktorú chcem počítať a do menovateľa to látkové množstvo, ktoré už mám vypočítané. No a z pomeru potom výpočet neznámej látky. A to znamená, že dopracovala som sa k látkovému množstvu, tak opäť idem presne opačne, hej, čiže látkové množstvo už mám a následne potom môžem vypočítať z látkového množstva hmotnosť, alebo som hovorila, pokiaľ je to plyn, môžem vypočítať objem tej látky, pokiaľ je to kvapalina, takisto objem, ale v prvom prípade, keď je to plyn, použijem molový objem a pokiaľ je to kvapalina, použijem hustotu, alebo pokiaľ je to x% látka, tak urobím ešte ten prepočet. Pretože priamo z rovnice vypočítam hmotnosť 100% čistej látky. Máme tu teda prvý príklad, tak si napíšte zadanie. Vypočítajte objem kyslíka. Tu som dala tú poznámku za normálnych podmienok. Z tejto poznámky nám vyplýva, že môžeme použiť molový objem, ktorý všetok zreaguje s 2,656 g vodíka. Takže to je prvá časť príkladu, že máme vypočítať objem kyslíka. A ďalej máme vypočítať hmotnosť vody, ktorá pri reakcii vznikne. Keď si prečítame zadanie s porozumením, tak presne v tom zadaní, ako som vám povedala, máme uvedené, čo s čím reaguje a čo vzniká. Takže z tohto zadania nám vyplýva, že reaguje kyslík s vodíkom a vzniká voda. Takže to je prvý krok, ktorý sme urobili, zapíšeme zo zadania rovnicu.
Ďalej druhý krok je teda úprava rovnice, takže počítam atómy. Na tejto strane nám vstupujú dva atómy kyslíka, ale vystupuje nám len jeden atóm. To znamená, že dopíšeme dvojku, tak ako sme sa to naučili pred tú zlúčeninu alebo pred prvok. Tým pádom už máme dva atómy kyslíka. Vzniká nám teda 2×2, čiže 4 atómy vodíka, takže aj vstupovať nám musia 4 atómy vodíka. Takže teraz máme rovnicu upravenú. Takže to je druhý krok. Ďalej, zo zadania zisťujem, čo máme počítať a čo poznám. Čiže vypočítajte objem kyslíka. Čiže máme vypočítať objem kyslíka, ktorý všetok zreaguje, čiže nám tam hovoria, že celý ten kyslík vlastne zreaguje s vodíkom, lebo môžu nastať aj prípady, kde zreaguje iba časť toho reaktantu, a keď je ten reaktant v nadbytku, takže čas nám tam potom ešte zostáva, takže s tým sa potom počítajú ďalšie typy príkladov, že budem vypočítať, koľko tam zostalo toho reaktantu a podobne. Koľko reaguje vodíka je 2,656 gramu, čiže poznáme hmotnosť vodíka, že je 2,656 gramu. Môžem to trošku lepšie napísať, aby sme to mali také zrozumiteľné. Takže hmotnosť vodíka je 2,656 gramu. A hmotnosť vody, ktorá pri reakcii vznikne, tu máme vypočítať. Takže hmotnosť vody máme vypočítať. Takže čo máme známe, je teda hmotnosť vodíka. Tak ako som povedala, z tejto hmotnosti sa potrebujeme dostať k látkovému množstvu. Takže potom látkové množstvo vodíka bude hmotnosť vodíka lomeno molová hmotnosť vodíka. Bo vidíte, že tieto vzťahy tie sme už mali, takže teraz len využívame tie poznatky už z tých predchádzajúcich učiv. Čiže vychádzame z definície molovej hmotnosti a keď chceme vyjadriť látkové množstvo, tak to vyjadríme ako podiel hmotnosti a molovej hmotnosti. Takže dosadíme si látkové množstvo vodíka, teda bude hmotnosť vodíka, poznáme, to je 2,656. A molovú hmotnosť vodíka si vieme zistiť z periodickej tabulky prvkov. To znamená, že hmotnosť jedného atomu vodíka je 1, keďže je to molekula vodíka, takže tá hmotnosť bude 2. Vypočítame. Výsledok teda potom bude 1,328 mol. No a toto je tá hodnota, vlastne, ktorú budeme používať na výpočet tých ďalších látok, ktoré potrebujeme. Počítame teda ďalej. Keď už máme látkové množstvo vodíka, tak si dáme do pomeru látkové množstva. Keďže chceme počítať kyslík, tak to bude látkové množstvo kyslíka lomeno látkové množstvo vodíka. A z rovnice, ja si rovnicu napíšem znova tu dolu, aby ste videli, že čo tam budem dosadzovať. Takže z rovnice, z tej geometrické koeficienty sú kyslík, keďže tu nemám žiadne číslo, ale je to jednotka, takže 1. A vodík má stechiometrický koeficient 2. No a z tohto budem vychádzať, takže tú rovnicu si upravím krát látkové množstvo 2. A rovná sa látkové množstvo kyslíka bude 1 polovica látkového množstva vodíka. Dosadím konkrétnu hodnotu, to znamená 1 polovica krát 1,328 a to sa rovná, čiže 1,328 deleno 2 a to je 0,664. 0,664, keďže to látkové množstvo, tak mol. Takže zatiaľ to ešte nekonečne vyslovím po čiastkoj, lebo mám látkové množstvo a potrebujem vypočítať objem. Keďže som tam mala tú podmienku, že aj ten kyslík sa správa za normálnych podmienok ako ideálny plyn, tak objem kyslíka vypočítame ako látkové množstvo kyslíka krát molový objem. Čiže použijem túto konštantu. Dosadíme. Objem kyslíka sa teda rovná látkové množstvo kyslíka, je tých 0,664
4 a ten molový objem je tá konštanta, čiže 22,414. Vypočítame 0,664 krát 22,414. A to sa rovná 14,882. Takže keď to zaokrúhlime na 2 desatinné miesta, vám väčšinou dávam výsledok zaokrúhliť. Takže 14,88 a bude to teda decimetra kubického, decimetrov kubických. A to už je výsledok. Takže to máme prvú časť, máme vypočítaný objem kyslíka. No a počítame ďalej, ideme vypočítať hmotnosť vody, ktorá vznikne. Znova budem vychádzať z pomeru látkových množstiev. To znamená, v tomto prípade sa chcem dopracovať k látkovému množstvu vody lomeno látkové množstvo vodíka. A zase, keď sa vrátim z tej rovnice, lebo zase som si ju musela zotrieť, aby sa mala kde písať. Tak, keď si dám do pomeru, tak látkové množstvo vody, a teda stechiometrický koeficient vody bude 2, a lomeno, teda stechiometrický koeficient vodíka bude tiež 2. No, takže pomer látkových množstiev vody a vodíka bude 2 ku 2. A to znamená, keď to vykratím, 1 ku 1. Takže z toho nám bude vyplývať, že látkové množstvo vody sa rovná látkovému množstvu vodíka a teda tej hodnote 1,328 mol. Keď už máme látkové množstvo vody, tak môžeme vypočítať hmotnosť vody a to zase zo vzorca teda pre molovú hmotnosť. To znamená, že hmotnosť vody bude látkové množstvo vody krát molová hmotnosť vody. Dosadíme. Látkové množstvo vody sme si teda vypočítali, že je 1,328. Molová hmotnosť vody, tu si vieme ľahko zistiť, pretože vieme, že vodíky má molovú hmotnosť 1, máme ich tam 2, takže 2 krát 1 a plus 16, čiže to je 18. No a vypočítame 1,328 krát 18 sa rovná 23,90. A keďže je to hmotnosť, takže v gramoch. Zase som zaokrúhla, bolo 23,904, zaokrúhla na 2 desatinné miesta, alebo tak vám väčšinou udávam v tom zadaní. Takže 23,90 gramu. Pokiaľ je to analytická chémia, že musíte vážiť na 3 alebo 4 desatinné miesta, tak potom takto nezaokrúhľujeme. Hej? Len pre túto našu potrebu vám tam zadávam, že vždy výsledok zaokrúhľujte na 2 desatinné miesta, aby sme to mali jednotne. Takže keďže už tu máme vypočítané, nezabudneme na odpoveď. Lebo viete, že na tom ste minulé niektorí stroskotali, že ste tam tie odpovede nedali. Lebo otázka bola, že vypočítajte objem kyslíka a hmotnosť vody, ktorá pri reakcii vznikne. Takže odpoveď teda bude. Objem kyslíka je 14,88 decimetra kubického a hmotnosť vody je 23,9 gramu. Takže zapíšeme si zadanie ďalšieho príkladu, čiže koľko centimetrov kubických 98% kyseliny sírovej s hustotou 1,836 gram na centimetr kubický potrebujeme na reakciu s amoniakom, čiže vzorec amoniaku poznáme, NH3, ak má vzniknúť 312 gramu síranu amonného. Takže koľko centimetrov kubických 98% kyseliny sírovej potrebujeme na reakciu s amoniakom, ak má vzniknúť 312 gramov síranu amonného. Tu som vám zadala ešte aj molové hmotnosti kyseliny sírovej a molovú hmotnosť síranu
amonného. Keby sme ich nemali zadané, vieme si ich vypočítať z periodickej sústavy prvkov alebo si ich nájdeme v tabuľkách. Tu som ju už priamo zadala, lebo vypočty týchto molových hmotností už sme počítali, takže aby sme sa sústredili teraz na ten výpočet z rovnice. Takže zase, prvé čo urobím je, že si zapíšeme rovnicu. To znamená kyselina sírová plus amoniak a vzniká síran amonný. Pozrieme sa, či treba alebo netreba upraviť túto rovnicu. Vidím, že síranová skupina je tu jedenkrát, aj tu jedenkrát. Dusíky mám dvakrát, takže dám sem dvojku, lebo zátvorka znamená, že platí aj pre dusík, aj pre vodík. A vodíkov mám 2x3 je 6 a 2 je 8 a tu mám 2x4 je 8, takže rovnicu máme upravenú. Ďalej pokračujeme tým, že zo zadania vieme o síraní amonom, že má vzniknúť 312 gramov. A keďže poznáme aj molovú hmotnosť síranu amonného, že je 132 gramov na mol, tak z týchto dvoch hodnot vieme potom vypočítať látkové množstvo. Čiže látkové množstvo síranu amonného bude hmotnosť lomeno jeho molová hmotnosť. Takže látkové množstvo síranu amonného bude 312 lomeno 132. Vypočítame takže 312 deleno 132 a to bude 2,364 po zaokrúhlení. 2,364, keďže je to látkové množstvo, tak mol. To ešte nie je konečný výsledok, je to zase to látkové množstvo, ktoré sme vypočítali pre tú látku, ktorá je známa. Ďalej ideme počítať, teda, keď máme zistiť, koľko kyseliny sírovej potrebujeme, tak látkové množstvo kyseliny sírovej máme teda do pomeru, to, čo chcem počítať a to, čo poznám. Takže z rovnice to bude pomer opäť tých stechiometrických koeficientov. Takže kyselina sírová má stechiometrický koeficient 1 a síran amonný takisto 1. Takže je to pomer 1 k 1. Takže potom látkové množstvo kyseliny sírovej sa bude rovnať látkovému množstvu sírana amonného. To znamená 2,364 mol. Takže máme látkové množstvo kyseliny sírovej. Ďalej pokračujeme výpočtom hmotnosti kyseliny sírovej a bude to hmotnosť 100% kyseliny, lebo som hovorila, že priamo z rovnice, z pomeru, vždy vypočítam 100% látku. A to bude látkové množstvo krát molová hmotnosť. Takže hmotnosť kyseliny sírovej 100% bude 2,364 krát molová hmotnosť 98 a to sa rovná 2,364 krát 98 a to sa rovná 231,67. 231,67 gramov. Zase ešte to nie je konečný výsledok, len medzi výsledok, lebo sme sa dopracovali k hmotnosti 100% kyseliny. Keďže sa pýtajú na objem 98% kyseliny, tak potrebujeme zistiť hmotnosť 98% kyseliny. A tu zistíme
buď z mocnostného zlomku, alebo z trojčlenky. Ďalej potrebujeme teda vypočítať hmotnosť 98% kyseliny sírovej. A to môžeme vypočítať dvojakým spôsobom. Prvý spôsob, že použijeme hmotnostný zlomok. Takže hmotnostný zlomok bude hmotnosť 100% kyseliny sírovej lomeno hmotnosť 98% kyseliny sírovej. To znamená, že keď dosadíme, tak dostaneme 0,98, to je hmotnostný zlomok, keďže tá kyselina je 98%. Hmotnosť 100% je tých 231,67 a hmotnosť 98% kyseliny vypočítame. Čiže upravíme rovnicu a vypočítame. Druhý spôsob, ako to môžeme vypočítať, je, že hmotnosť 100% kyseliny, čiže tých 231,67 gramu, je 100% kyselina a x gramov je 98% kyselina. Čiže je to nepriama úmera a vypočítame trojčlenkou. Takže môžem počítať jedným alebo druhým spôsobom. Ja to počítam tento spôsob, že si upravíme rovnicu, čiže krát hmotnosť 98% kyseliny a to bude 0,98 krát hmotnosť 98% kyseliny. To takto celé. Vidí si 8% kyseliny sírovej a to sa rovná 231,67. Takže asi si otriem tabuľu, aby ste to mali prehľad, lebo už sa v tom asi budete strácať. Takže toto si podpíšte a zotriem si to, budem pokračovať ďalej. Takže toto sme tam mali posledné napísané, to znamená ďalšia úprava rovnice, keďže tu mám krát 0,98, to znamená opačná operácia deleno 0,98, takže hmotnosť 98% kyseliny sírovej bude 231,67 lomeno 0,98. Vydelíme. To bude 236,4 gramy. Takže to bude hmotnosť 98% kyseliny. No a pýtali sa nás na objem, takže posledná fáza bude prepočet tejto hmotnosti na objem cez hustotu. Takže posledná časť je teda výpočet objemu z hmotnosti. Takže poznáme hustotu tejto 98% kyseliny sírovej. A tu si musím pozrieť, koľko je, lebo neviem na spameť a už tu nemám to zadanie. Takže hustota je 1,836 gram na centimetr kubický. No a z toho chceme vypočítať objem. Takže vzorec pre hustotu, rho sa rovná m lomeno v. Môžeme si to buď priamo upraviť a dosadiť tam do vzorca, alebo si najskôr dosadím a potom upravujem rovnicu. Takže už ako chcete. To znamená, že ak chcem počítať objem, takže by som to upravila krát v a deleno rho. Musím to vyčiť to večko, tak. Takže tým pádom objem bude m lomeno rho. Takže buď dosadím priamo do tohto vzorca, alebo dosadím do tohto pôvodného a potom si tú rovnicu takto upravím. Takže teraz to robím takto, že dosadíme. Takže objem 98% kyseliny teda bude
a hmotnosť je 236,4, hustota je 1,836. Takže si ešte skontrolujeme, či sa nám zhodujú jednotky, lebo ak by sa nám nezhodovali, tak by sme museli premieňať. A keď to vydelíme, tak dostaneme hodnotu 236,4 deleno 1,836 a to sa rovná 128,76. 128,76, keďže je to objem tak v centimetroch kubických a to je výsledok. Takže otázka bola, koľko centimetrov kubických 98% kyselý sírový budeme potrebovať na túto reakciu. Takže odpoveď bude, budeme potrebovať 128,76 centimetra kubického 98% kyseliny sírovej. Takže na dnešnej videohodine sme si vlastne zopakovali výpočet z chebickej rovnice. Takže znova zopakujem ten postup, ako počítame. Poprvé zo zadania zistím, čo s čím reaguje a čo vzniká. Po druhé, teda zapíšem chemickú rovnicu a skontrolujem, či ju treba alebo netreba upraviť. Ak treba, tak ju musím upraviť. Lebo viete, že tie stechiometrické koeficienty sú dôležité, aby sme zistili vlastný pomer tých látkových množstiev. Potom vypočítam zo zadaných hodnot látkové množstvo tej látky, ktorú poznám. Buď z hmotnosti a molovej hmotnosti, alebo z objemu a látkovej koncentrácie. Alebo z iných hodnot, ktoré by sme mali zadané, lebo tie príklady naozaj bývajú rôzne. Takže ešte sa môžete s rôznymi príkladmi aj stretnúť. Potom ďalej si dáme do pomeru látkové množstva, a to látky, ktorú idem počítať a látky, ktorú poznám. Pomer látkových množstiev je vlastne pomerom stechiometrických koeficientov. Zistím látkové množstvo látky, ktoré idem počítať a potom vypočítam to, na čo sa ma pýtajú. Či už je to hmotnosť, zase pomocou molovej hmotnosti, alebo ak je to plyn, tak objem pomocou molového objemu, alebo ak je to kvapalina, tak objem pomocou hustoty, to sme mali teraz v tomto prípade. A ak ešte potrebujem použiť nie 100%, ale x% látku, tak robím prepočet buď cez hmotnostný zlomok, alebo cez trojčlenku. Tam ale pozor, je to teda nepriama úmera. Vidíte, že v tej minulej časti sme tieto čiastkové výpočty už mali vlastne precvičené, takže teraz sme na to nabalili už len tie ďalšie veci, ktoré sa týkajú výpočtu z rovnice. K tejto videohodine vám zase posielam pracovný list, takže si ho prosím samostatne vyplňte. No a na budúci týždeň nás čaká ďalšia časť a to je posledná časť výpočtov, zmiešavanie, čiže zmiešavacia rovnica, riedenie, zahusťovanie. Dovidenia.